Exkluzívne vám ponúkame na predaj výrobno-skladové priestory vo výbornej lokalite mesta Partizánske. Budova sa nachádza v areáli bývalých baťových závodov a tesnej blízkosti autobusovej stanice. Každé poschodie je rozdelené na dve časti s výmerou 800 m2 a disponuje aj spoločnými priestormi, ako je kancelária a toalety. V priestoroch bola realizovaná kompletne nová elektroinštalácia na každom poschodí. Vzhľadom na svoju rozlohu a umiestnenie sú vhodné na využívanie ako sklad, výrobné alebo obchodné priestory. Pred budovou sú k dispozícii parkovacie miesta priamo pri vstupe. Do areálu je rýchly prístup z hlavnej cesty a výhodou je aj blízkosť centra mesta. V prípade záujmu je možnosť priestory aj prenajať.